Tí, ktorí sledujú svet kulturistiky a fitness, určite poznajú značku Nebia. Je to rodinná spoločnosť, ktorá vyrába aktuálne svetoznáme výrobky, svetoznáme oblečenie. Pripomeniem, že Nebia sa stala partnerom Olympia Weekendu 2015 a aktuálne mám na telefónnej linke Martina Pecka, jedného zo spolumajiteľov. Martin, ahoj, ako sa máš? Igor, pozdravím ťa a pozdravím všetkých fanúšikov IZAPSu. Ďakujem, mám sa dobre, pracovne, ale dobre. Volám ti kvôli tomu, že spoločnosť Nebia zorganizovala veľmi úspešný seminár Timei Trajtelovej. Ja som sám bol prekvapený, koľko ľudí tam prišlo. Videl som, že kapacita miestnosti nestačila. Otázkou je, ako ty si spokojný s priebehom seminára? A druhá otázka, ktorá súvisí s otázkami, ktoré adresujú tí návštevníci alebo potenciálni návštevníci aj mne. Nebia pripravuje tento seminár s Timeou aj v iných mestách? Odpoviem ti na otázku druhú najskôr, tá jednoduchšia. Nie, nepripravujeme. I keď ten dopyt je zo strany viacerých ľudí, aj samotných návštevníkov, aj fanúšikov Timei, ale zatiaľ na tým nerozmýšľame a nepripravujeme. Čo sa týka tej prvej otázky, seminár prekvapil aj nás. Priznám sa, nečakali sme takýto záujem a trošku sme podcenili tú technickú prípravu, kde sme si mysleli, že príde na seminár nejakých 100 ľudí. Nakoniec sa prihlásilo 300 ľudí a za pochodu sme menili nejaké technické vybavenie. Čiže prvý plán bol, aby seminár prebehol u nás v predajni. Nakoľko sa prihlásilo viacej ľudí, hľadali sme nejaký adekvátny priestor. Ten sme našli, aj keď nie je úplne adekvátny. Takže ja som to nedelu, keď seminár prebiehal, alebo mal prebiehať. Priznám sa, bol som veľmi nervózny, keď som videl tie davy ľudí, ktorí prichádzali. A bolo mi ich ľúto, tých ľudí, že im nevieme poskytnúť priestor, ktorý by zodpovedal vážnosti toho semináru, ktorý bol. Ale čo sa týka už samotného semináru, bol som veľmi, veľmi spokojný, pretože jednak si myslím, že otázky, ktoré kladie ľudia, ty si tam sám bol a sám si na veľmi veľkú väčšinu s ním odpovedal. A či už ty, alebo Týmča, alebo Láco Jankovič odpovedali veľmi fundovane a myslím si, že ľudia odchádzajú spokojní a to nás naplnilo. Ja hovorím, že keď mi ľudia dajú do ruky mikrofón, ja si ho neviem z ruky vyrvať. V podstate, ja keď začnem... Čo to tak vyzeralo, áno. Ja len rozprávam. Ale to je asi kvôli tomu, lebo Timeu mám rád a mám rád aj spoločnosť Nebia. Spomenul som, že Nebia bola partnerom Olympia Weekendu 2015. No ako to vyzerá s rokom 2016? Samozrejme, že my sa uchádzame o to byť opäť partnerom Olympia 2016. Nie je to také jednoduché. Takže začali prebiehať na začiatku tohto roku opäť nejaké jednania s vedením IFBB Pro, takže verím, že to všetko úspešne dopadne a opäť nás naši fanúšikovia, ale nielen fanúšikovia, ale celá široká verejnosť uvidí, že obliekame celú tú prošpičku na Olympii vo Vegas. Zatiaľ ešte to není isté. Nebia nespí. Zaregistroval som, že koncom januára spúšťate reklamnú kampaň na nový druh oblečenia. Áno, takže Nebia samozrejme žije fitnessom, ako sa všade prezentujeme a nie je to len nejaká reklamné klišé. A naozaj, či kulturistiku, či fitness máme radi a všetky nás to naplnia a posúva ďalej. A veľmi nás to inšpiruje v tvorbe. V tvorbe kolekcií a samozrejme vidíme, že ten trend v tom fitnesse sa mení a do popredia idú chalani, či je to men's physique, alebo vôbec chalani, ktorí vyznávajú nie tú extrémnu kulturistiku, ale ich snahou je mať pekné vyšportované telo a byť vo forme celý rok. No a pre túto skupinu chlapcov alebo ľudí sme sa rozhodli, že pripravíme novú kolekciu. Kolekcia sa pripravovala veľmi dlho, pretože sme použili rôzne nové materiály, nové technológie. No a 31. je ten deň, kedy sa kolekcia u vás dopredaja. Čiže kolekcia je to pánska a je práve určená pre chlapcov men's physique a pre fyzikov. Nebudem sa ťa pýtať, prečo pre men's physique, kvôli tomu, že odpoveď je jasná. Kto sa pozrie na medzinárodné súťaže alebo na národné súťaže, tak je tam jasný trend. Men's physique podstatne viac súťažiacich ako v kulturistike a klasickej kulturistike. To znamená, že zrejme to portfólio tých potenciálnych klientov je podstatne širšie ako v prípade kulturistiky. Ale ako ty vnímaš men's physique? Ja to vnímam veľmi pozitívne a preto aj tá myšlienka vznikla robiť men's physique, pretože keď si s niečím stotožnený, tak všetko ide akosi ľahšie. A mne sa páčia tí chlapci. Mne sa páčia sa mi, čo robia, páčia sa mi, ako vyzerajú. A nie len teda mne, ale viacej vo firme a preto vznikla táto myšlienka men's physique. A veľmi fandíme tomuto vznikajúcemu odvetviu alebo komodite, ktorá vzniká v rámci kulturistiky a veľmi sa tešíme, že tých súťažiacich na tých podiach je viacej a
myslím si, že fitness ako takému to veľmi prospíva, že sa to trošku omladilo a opeknilo. Tým samozrejme nechcem povedať, že nefandím kulturistike extrémnej. Ty, Igor, ty ma poznáš dlho a vieš, že tiež som vychovaný na kulturistike, ale tak, ako sa menia časy, menia sa trendy a dneska to vnímam tak, že toto je budúcnosť. Myslím, že men's physique čaká rovnaká budúcnosť, ako zažívame aktuálne v kategórii bikini fitness. Ja si spomínam, že v roku 2010 bikini fitness bolo prijímané s veľkou nevoľou. Aktuálne bikini fitness je hlavným nosičom, ako môžem tak povedať, cenných kovov pre Slovensko. Myslíš si, že pomohlo by men's physique kategórii, ak by sa na Slovensku organizovalo viac súťaží ako aktuálne? Samozrejme, to pomohlo. Neby ja takisto chce prispieť, alebo rozmýšľame, ako pomôcť tomuto segmentu, pretože, ako som povedal, páči sa mi to, s tou myšlienkou sme stotožnení a samozrejme chceme prispieť popularizácii toho. A tiež rozmýšľame, že čo s projektom Aesthetic Warriors spravíme ďalej. V súčasnej dobe vzniká nejaký tím. Pôvodná myšlienka bola, že vznikne nejaký testovací tím chlapcov, ktorý bude zhruba nejaký 50. Budú dostávať naše produkty z novej kolekcie, budú testovať a budeme dostávať od nich spätnú väzbu. Keď toto vzniklo, povedzme si, že prečo nie ísť ďalej a neskúsiť podporiť práve tých chlapcov, ktorí z tej skupiny sú mienkotvornejší a sú to tí, ktorí majú ambície pretekať. A začíname tvoriť nejaký Aesthetic Warrior team. Tento team by mal byť tým nejakých chlapcov, asi zhruba 10, ktorým chceme poskytnúť nejaké technické zázemie a nejaké podporiť, či marketingovo, alebo materiálne. A chceme cez nich pôsobiť na tých ďalších ľudí, ktorí sa rozhodujú, že či preteká, či nepreteká, či sa uberá týmto smerom. Chceme ovplyvniť, že áno, že toto je ten správny smer. Čo sa týka súťaží, aj taká myšlenka v rámci firmy padla, že ako pomôcť tým súťažným men's physique a je možné, že niekedy v budúcnosti sa postaráme o to, aby tu pribudla nejaká súťaž na Slovensku. To znamená, že nevylučuješ možnosť, že v roku 2017 alebo 2018 na Slovensku je jedno, kde bude Nebia Men's Physique Cup? Nevylučujeme. Začali sme práce na tom projekte a skoro sa na to dívame tak z globálneho hľadiska, že nielen na Slovensku. Ale takto prebieha udalosti, takže to je ešte v budúcnosti. Ale veľmi vážne sa tým zapodívame vo firme. Tak, to je veľmi dobrá informácia. Martin, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Martina Pecka, majiteľa alebo spolumajiteľa, lebo je to rodinná firma, to znamená, že vy ste tam majiteľi a spolu s manželkou. Ja chcem poďakovať takisto, že si mi dal priestor, chcem ťa ešte raz pozdraviť a pozdraviť všetkých fanúšikov Islapsu.